deň ľudia, dneska tu ideme stavať MTB trail s mojim kamarátom Matiasom. No, takže zatiaľ tu máme takto dve skoky. Jedna preňho. Hej, môj ten väčší preňho je ten menší, lebo on má ten bicykel. Ale budeme mať lepšie, Tu je môj. A tuto stávame ďalší skok. Tuto. Takto tu. Hopa. No a toto stávame a on zatiaľ tuto hľadá nejaké dobré miesta, kde by sme mohli tuto pridať zátočku. Takže ja zatiaľ idem kopať, idem urobiť naskok a ja vám potom poviem, že alebo vás updatenem, tak povedané. No, tak. Potom prídeme o 5-10 minút možno po stavaní, tak vidíme sa tedy. Takže zatiaľ čaute. Čus! Dobre, takže čaute ľudia, sme naspäť a troška sme si zaskákali, ale sme aj robili. Takže ste zaprašení. Dobre, už dobre. No, takže teraz Matias tu kope. Hej jo, teta potopa. Mentálne chodí, prepáčte. Nedvíhaj na mňa motiku, ty. Tu je tento skok, robíme. Oj, toto musíme vybrať. Som sa skoro na to potkol. Tuto, takto. Pôjdete, aby som chcel, že takto do zátočky, ale to neviem, či vyjde. Dobre. Ja vás niekde položím, aby ste videli, že ako to robíme. Ak chcete si zobrať, ak chcete sa čo spýtať, si buchol hlavu o strop. Tak. Príľubu mám more. Potom, ja budem túto, takže vás dám asi semka. Tuto. Hej, nerob. Chcem sa prepať. Dobre. Aha, našli sme aj sklo. Aby ste videli, tak toto je moja noha, prečo že aké to je nahnuté. Alebo je to viacej. Sorry. Ja idem kopať si. Hej. To stačí ti. Ešte nie. Ale už potrebujeme malo. A tu nie sú na mojej zemi. Sorry. Tak sa robíme. Krásne. To vyzerá ako nejaká ryba, tak ti poviem. Tak. Nie tak bude. Hej, ale vyzerá to zatiaľ tak. Tak nie je, že prerábanie niečo. Ešte to spraviť nie, ale prerobiť. No takže ľudia. Matias teraz si užíva svoj život na svojom skoku. Zatiaľ, kým ja robím tento druhý. A keď takedy chcete vedieť, že kde je lokalita, tak Neníciach. Bude toto bike park, lepší bude ako Horička, Kričíši. Nebude, ale Tak aspoň snažím. toto je pri mojom dome. No, Blízko, nie pri. ale pri, veď, aha, na ty. No. A musíte sa prejsť, že musíte ísť aj hore na kopec pri kostole, odbočíte doľava a tam zbadáte, neviem či, taký Hyundai a pôjdete troška dopreč a tam zbadáte také skoky a tam môžete ísť na ne. Takže, tak. Dobre, no. Tak teraz budeme trocha ticho, iba my sa budeme rozprávať, tak ja idem robiť tieto skoky.
ako som to zlepšil. Ešte kamene ti tam chýbajú. Hej, no to zvám na to naspäť. Ľudia, tuto ešte ráno nič nebolo. Iba jeden skok. To bol menší. To bol taký ako Matiasov teraz. Dajme. Ja som dal tie kamene. Murco, Sebas. Hej, cicuš. To je naša. Murco. Murci, deda. Murci, je škrabe. Murci, deda. No, ľudia, máme jednu dobrú správu. Tu je jedna mačka. Tam je, vidíte, áno, to je naša mačka. Tuto chce aj ona skákať už, no nemá bicykel. Tak, hej. Ale ak chceš dačo vedieť, že to je zlé, že za chvíľku bude búrka, takže, alebo, no, búrka tam zakúpnite na oblaky. A ešte, prepáčte, že počujete hudbu, ale to je môj otec tam pracuje, takže maluje dom, takže za to. Tak vás stopneme zatiaľ a vás updateme potom. Čus!